Dobré ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska to bude bunker v Dubnici nad Váhom a ozveme sa vám, keď budeme vstupovať do ňoho. Takže čaute. Dobre, dajme si masky, keby náhodou tam bola plieseň čierna. Takže tak toto tu vyzerá. Veľké miestnosti. Všelijaké veci tu majú. Koľko sa má normálne za... Tam sa pozri, počkej tuto. Tak dobre. Nejaké... Schody. Ideme pozerať. Asi nie. Všelijaké veci sú tu. Dobre. Poistky asi. Tam neukazuje. Okay. Poďme. Ukáž. Ale moc nedovidím s ňou. No, hodí sa. Všelijaké veci sú tu. Počkaj. Pusti. Ukážem. Yeah. Svetla už nefungujú. Som tu na niečo vstúpil. Ja. Konfety alebo nejaké želiesko. Poď, ideme ďalej. Nejaké pódium. Keby sme mali lepšie svetla, že? Nejaký bar asi. Nie bar. Toto bola nejaká miestnosť produkčná. Veľa sklepu je, to tak vyzerá. Keramika popraskaná. Fú, tuto je dosť hasičák. Všelijaké grafity tu sú. Takže pokračujeme ďalej do krytu. To sme neboli. Úlomky z tých svetiel, z tých krytiek na svetla. Pancierové dvere, tu ďalšie miestnosť. Nejaké drevený nábytok. Tu sú ďalšie pancierové dvere. Tých je tu veľmi veľa. To sú filtračné ventily. Tu je ďalší východ. Mimochodom, do krytu vedú 4 vchody, z toho jeden je núdzový. Ale ten je uzavretý. Takže pokračujeme ďalej. Podľa mňa sme zatiaľ preskúmali nejakých 5% krytu.
Ale aspoň nie je zaplnený vodou, jak ostatné. Všelijaké veci tu na zemi. No, tu moc toho neuvidíte. Tu bol asi... Hadica tu bola. Aj tu zobrali. Bože, musíš ty tu na všetko. Však sa dívam pod nohy, nie? A ja sa dívam, kam chodím. Elektrické zariadenie. Nejaké. Bacha, tu je diera. Prekroč. Aha, nejaké spisy. No. Tu bola kúpeľňa. Dúfam, že mi nič nepadne na hlavu. Tu bolo vecko. Si pamätám, že škoda, že to je také, že keď ideš na urbex po dlhším čase a ľudia vedia lokáciu, už takto tu prídu aj devastovať. Tam sú nejaké zariadenia, neviem aké. Toto je čo? Nejaké. A pôjdeme ďalej. Ako vidíte, drží to iba na jednom pásiku. Čo sa dá očakávať? A každú chvíľu to môže spadnúť, tak radšej to obídeme. Radšej to obídeme. Joj. Veľká hlava. Som vstúpil na železo. Toto. Ja, že to je bomba, ty koksa, to je hasičak. Bacha na niektoré veci. Toto tu je také, no, také labilné. Bože, koľko toto má poschodí. Keďže to je pod zemou, tak je tam aj celkom veľká zima. To pôjdeme za... Á, nie, tak poďme sem na... Wow. Tak, toto je bomba. Pozri na to. Čo ti dáva? Neviem, jak si dobre... Jak sa nemýlim, toto by mal byť ten motor, čo rozvádza... Nie, ten motor na filtrovanie vzduchu. Toto je filter, sa mi zdá. Nie, toto nie je filter. Tadiaľ to prechádza ten vzduch. Čistý asi. Bože, čo je toto? Možno to je filter, neviem. Tu je núdzový výlez. Asi. Áno, to je núdzový výlez. Pozrite na tieto bomby. Všelijaké tieto veci tu sú. Ďalšie poistky a takto. Ty koky. Tak toto je asi najzachovalejší kryt, v ktorom, no, nie najzachovalejší, ale kryt, ktorý je asi najväčší, v ktorom som bol. A v ktorom je veľa vecí.
Ešte tu sú nejaké trúbky. Tu sú nejaké trúbky. Vlastne týchto zariadení tu je 1, 2, 3, 4, 6 ich tu je. Počkaj, idem. Pokračujeme ďalej. To je čo? Nesvieta to. Takže odhentiaľ. Odhentiaľ sme prišli. Ideme ešte sem. By ma zaujímalo, ako sa niekomu podarilo tie dvere zosadiť s pantou. Pozri, tu tie dvere sú vyvalené. Takže toto by mali byť plynotesné uzávery. Tu sú tie... ktoré sa otvárajú a zavierajú. Ďalšie poistky. Idem tam. Toho je. Tu je vodné hospodárstvo. Tu je voda. Ja viem. Toto má asi druhé poschodie tiež. Alebo nie, je to ďalší, možno núdzový, nie núdzový, ale to je možno ďalší východ. Aha. Koľko vecí tu je. Wow. No čo ja viem, prejdi cez tie vreca, keď si myslíš, že sa tam dá pozrieť. Keby to také zavalané nebolo, by som išiel. Možno tam pôjdem ešte, neviem, uvidím. Aké sú tie dvere. A dokážeme s ním hýbať. Tak keby sme zavreli, to otvoríme. Dávaj si už konič. Ja, to ti baterka spadla, tak prepač. Dobre, ideme pozrieť ešte sem. Tu bol ten, tu sú tie dvere. To je ten vchod asi. Tie sú ale obrovitánske, veru. Fú. A do tohto sa zavierajú. Kámo, vieš, aké to musí byť ťažké? Tak k sebe aj prisunúť vôbec. To by mal byť ten druhý vstup, jak sa nemýlim. Tam sa možno dostaneme, skúsim. Ale je to tu zakydané. To sú ďalšie dvere. Ešte, že tu není voda. Hoppala. Komár. To nie je jedno. Mám masky. Máme masky, takže nás nepokúšu. Teda dúfam. Ďalšie poistky. Čo? Tu je nejaký sklad. Tu sú poličky s vecmi. Nejakými. Tu bol. Boh vie, čo to je. Toto. Pozrieme sa. Keby ľudia vedeli, by napísali do komentárov. Je to vyrobené v Česku. Pekne.
komár. Zatiaľ prvé dva, čo som tu videl. Tu je pavúk. A tento je obalený dokonca. Fíha. Takže ľudia, asi sme s videom do konca. Počkajte, kým prejdem, lebo toto robí také zvuky. Takže ľudia, aha, koľko vody? Takže ľudia, no, ja som padol. Raz. No, ľudia, asi toto ukončíme tu. To bol vlastne celý kryt. Ešte toto pozrime. Dobre ľudia, už to musíme ukončiť, lebo už je koniec, takže ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Tá debníčka. No. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Budem rád za lajky, odbery a vidíme sa u ďalšieho videa, takže sa majte. Ahojte.